Ďakujem pekne za predstavenie. Dnes by som vám veľmi v stručnosti, vzhľadom na to časové okienko, ktoré máme k dispozícii, predstavil nástroj, ktorý sme vyvinuli v našej spoločnosti na efektívne vykonávanie analýz rizík, nielen u nás, ale hlavne teda u našich zákazníkov. Na začiatok by som povedal možno ten hlavný dôvod, prečo je takýto nástroj vhodné používať. Prešiel by som také kľúčové agendy, ktoré v tom nástroji sú vedené a ktoré od nás vyžadujú povedzme nejaké legislatívne akty, prípadne normy a ako sa to zvykne bežne robiť a taktiež ako je to v tom softvéri. Taký ten hlavný dôvod, prečo potrebujem robiť analýzu rizik, prečo potrebujem poznať moje cenné hodnoty, ktoré mám vo firme, je to, aby som dosiahol ten hlavný cieľ kybernetickej bezpečnosti. Ochrániť hodnotu informačných aktív. Vyžaduje to od nás jednak zákon o kybernetickej bezpečnosti, to znamená všetkých subjektov, ktorí sú prevádzkovateľmi základných služieb, rovnako to bude aj v NIS 2, tam sa nič nemení. A taktiež aj organizácie, ktoré povedme majú zavedenú normu ISO 27001 pre riadenie kybernetickej, respektíve informačnej bezpečnosti, toto potrebujú mať. Čo si predstavujem pod pojmom informačné aktívum? Je to, dá sa povedať, všetko to, čo má pre mňa hodnotu v mojej spoločnosti, v mojej organizácii. Nepredstavme si pod tým len povedzme samotné software aplikácie, ale aj údaje, je tam hardware, sú tam nejaké mobilné prenosné zariadenia, je tam tá počítačová sieť, môžu tam byť zamestnanci, môže tam byť dobré meno spoločnosti. No a keď tie aktíva som si nejakým spôsobom spísal, mám ich zoznam a viem teda, čo by som mal chrániť, tak potrebujem zistiť, do akej miery je tá ochrana potrebná pre to, ktoré aktívum, pretože málo kedy sa stáva, že všetky si vyžadujú rovnakú ochranu. V rámci kybernetickej bezpečnosti sa to snažíme trošku štrukturovať a preto poznáme povedzme tieto tri vlastnosti informačných aktív: dôvernosť, dostupnosť, integrita a vlastník aktíva, alebo ten hlavný používateľ toho aktíva, aj v účtovnom oddelení to bude vedúci, pri účtovnom softvéri to bude vedúci povedzme účtovného oddelenia, určí, aké sú jeho požiadavky na dôvernosť aktív, to znamená, aby tie údaje neprenikli k neoprávneným osobám, aké sú požiadavky na dostupnosť, alebo aj na integritu, to znamená správnosť a úplnosť tých údajov. Najčastejšie sa takéto evidencie pre kybernetickú bezpečnosť vedú v Exceloch, 95%. Vychádza sa pritom možno z tej účtovnej evidencie, kde vidím, aké licencie som nakúpil, aký som kúpil hardware, a prípadne niečo v service deskoch, zase kde vieme priradiť si konkrétne aktívum používateľovi, niečo sa mu stane, tak viem podľa čísla hostname a podobne, ako sa k nemu pripojím, kto to je. Ale tie evidencie málo kedy obsahujú to, čo potrebujeme mať z hľadiska tých, či už legislatívnych povinností, alebo všeobecne informácie, ktoré mi pomôžu tie aktíva chrániť. Analýzy rizík, opäť, sú na to rôzne metodiky, vysvetlím presne, čo sa po tým myslí. Sú rôzne metodiky, aj na Slovensku máme viacero, aj od štátnych organizácií, sú celosvetovo uznávané rôzne metodiky, ale veľakrát je to vyslovene ozaj excelovský nejaký súbor, respektíve šablona, ktorá má predefinované nejaké prepočty. A okrem mnohých výhod, ktoré tento Excel ponúka, tak majú určité nevýhody a tá nevýhoda je možno, že tam nedokážeme riadiť prístupové oprávnenia dostatočne detailne, to znamená, buď ten súbor niekomu sprístupníme na čítanie, alebo teda môže editovať, až potom môže editovať všetko. Taktiež tam častokrát teda absentuje možnosť zachovania nejakých historických záznamov, to znamená, ak ja niečo v tom Exceli zmením, aktualizujem si hodnoty mojich aktív, vyrovím analýzu rizik, tak tie staré údaje vlastne boli prepísané. A ak som si nejak manuálne nezaznamenal niekde do nejakého archívu, tak ich už nemám k dispozícii. Prípadne, ak v archíve sú, tak sa ťažko odtiaľ vyťahujú. Ďalšia nevýhoda je, že ťažko je vytvárať nejaké vizualizácie, povedzme väzie medzi aktívami, aj keď tie väzby tam vieme spraviť. V našom softveri sme sa teda snažili zachovať tú jednoduchosť vykonávania analýz rizik aj hodnotenia aktív, ktorý poskytuje Excel, alebo teda hociaký tabuľkový editor. Ale zároveň sme sa snažili odstrániť tie nevýhody, ktoré som pred chvíľkou spomínal. To znamená, pri dvoch hlavných agendách, čo je evidencia aktív a analýza rizik, máme tú hlavnú formu editácie údajov vo forme nejakej tabuľky, za chvíľku ukážem akej, ale môžeme ísť aj do teda väčšieho detailu, zobraziť si tie naše aktíva, informácie o nich v modálnom okienku, kde už máme viac detailov,
a zároveň máme tam k dispozícii možnosť riadiť tie prístupové roly pre viacerých používateľov. Môžu tí používateľia pracovať paralelne s tým softverom, je to vlastne webová aplikácia a tých rolí, ktoré si vieme priradiť jednotlivým používateľom, máme viacero. Môže to byť nejaký manažer kybernetickej bezpečnosti, ktorý, dá sa povedať, môže meniť skoro všetko v tom softveri. Môže tam byť vlastník aktíva, ktorý môže schvaľovať hodnotenie aktíva za jeho rolu, za rolu vlastníka, prípadne máme rolu pre auditora, ktorý sa zase môže pozrieť na všetky možné údaje, ktoré tam máte zachytené, ale nemôže nič meniť. Potom zase tomu auditorovi, keď si od vás vyžiada nejaké podklady, nepotrebujete tlačiť alebo teda pripravovať nejaké PDF dostavy, ale spravíte mu účet na tých pár dní a on si môže pozerať sám, čo ho zaujíma. Taktiež sú tam dispozície povedzme historické záznamy. Táto tabuľka, to je jedna teda z dvoch hlavných agent, evidencia aktív, znázorňuje, akým spôsobom je tá webová aplikácia vytvorená. V riadkoch si môžeme predstaviť jednotlivé aktíva, toto je nejaká demoverzia, to znamená, sú tam trošku teda vymyslené nejaké typy aktív ako data warehouse, nejaké datacentrum, dochádzkový server, počítačová sieť a podobne. A v jednotlivých stĺpcov sú následne uvedené parametre, respektíve to, čo sme si tam naplnili. Môže tam nejaký typ aktív, v akom je stave, ale tie najpodstatnejšie sú z hľadiska hodnotenia, z hľadiska tej klasifikácie, požadované úrovne ochrany pre dôvernosť, integritu a dostupnosť. To sú tie farebné štvorčeky, ktoré sú za mnou umiestnené. A keď si takto naplním celú tú moju databázu, to znamená, viem, čo všetko mám chrániť, aj do akej úrovne, viem sa pozrieť povedzme aj na takýto nejaký detail, že ako sú tie aktíva medzi sebou previazané. To znamená, povedzme, nejaká aplikácia beží na nejakých serveroch, tie servery sú umiestnené v datacentre a každé z týchto aktív ja som povinný nejakým spôsobom ohodnotiť, aby som vedel teda tú ochranu zamerať na tie najvýznamnejšie. V rámci vizualizátora si viete vybrať, pre ktoré aktíva chcete tie väzby zobraziť, prípadne sa to dá samozrejme aj na všetky, ktoré máte v systéme. A je tam jedna červená väzba, jedna červená šípočka. Tá šípka ukazuje, že ktoré aktívum podporuje ktoré teda ďalšie aktívum a ak som si ja povedzme ohodnotil nejakú SCADA sieť ako nejakú stredne významnú, ale beží tam, alebo teda sú tam nejaké servery, ktoré tú sieť používajú a sú hodnotené kriticky, tak tá väzba sa zobrazí červenou, pretože povedzme, ak vypadne tá sieť a ja som si povedal, že tá dostupnosť siete mi stačí, že slabšia, ale môže byť kľudne týždeň dole a servery môžu byť dole maximálne 1 hodinu, tak v tým hodnotení nejaký nesúlad. Čo považujeme za riziko? Je to pri tej analýze rizik, čo je teda nejaký myšlienkový konštrukt, kedy sa snažíme odhadnúť, aký negatívny jav môže nastať, aká situácia a ohroziť to moje aktívum. V mysle ohroziť alebo poškodiť si predstavme, že sa naruší buď tá dostupnosť, buď dôvernosť alebo integrita tohto aktíva, prípadne kombinácia týchto vlastností. Vľavo si predstavme teda tie moje aktíva, ktoré som si nejak ohodnotil, červené sú kritické, zelené sú menej významné a vpravo je zoznam hrozieb, alebo katalóg hrozieb sa to tiež nazýva, u ktorých budeme uvažovať pre každé aktívum. Keď som sa teda zmienil o tom, že mali by sme zachytené všetky aktíva, keď by sme vyšli z nejakej serióznej evidencie, možno sa dostaneme na tisícky pri väčších organizáciách. Veľa monitorov, veľa počítačov a podobne. Ale pri tej analýze rizika pri evidencii aktív niekedy dobre tie aktíva zgrupiť do skupín. To znamená, vieme sa dostať na desiatky až povedzme stovky. A zatiaľ, čo pri hrozbách, taká ISO norma povedzme uvádza okolo 50-60 hrozieb, verejný katalóg hrozieb od NBU, myslím, že minulý rok vznikol, ten pozná 120. A dá sa povedať, že pre každé aktívum, ktoré ja tam evidujem, potrebujem ohodnotiť každú hrozbu. To znamená, ak máme 100 aktív a 100 hrozieb katalóg, máme 10 000 riadkov, 10 000 rizik, ktoré potrebujeme ohodnotiť. To je dosť náročná úloha, preto je dosť podstatné snažiť sa pri tom ohodnotení rizika postupovať čo najefektívnejšie. Ohodnotenie konkrétneho rizika, príklad, požiar v datacentre, odhadneme, aká je veľkosť dopadu, tam je určená nejaká škála konfigurovateľná, odhadneme, aká je šanca, že taká hrozba nastane, raz za 5 rokov, menej ako raz za 5 rokov, alebo každý týždeň, to sa týka možno nejakých spamov a podobne, tie chodia stále.
Prípadne si tam ešte skúsim odhadnúť, aký zraniteľný je ten systém, že či mám nejaké zastaralé operačné systémy, alebo chýbajúce opatrenia a podobne, alebo chýbajúce bezpečnostné povedomie zamestnancov. A násobkom teda týchto úrovní je výsledok analýzy rizik, to znamená výška rizika, ktoré si tiež vieme zatriediť do nejakých kategórií, aby sa to potom dalo štatisticky nejako rozumne vykazovať. A pre tie vysoké rizika, alebo nazvem to neakceptovateľné, treba navrhnúť nejaký spôsob mitigácie, alebo teda zníženia rizika, zavedenie bezpečnostných opatrení, ktorých je teda veľké množstvo, prípadne nejaké ďalšie formy vysporiadania sa s rizikom. V našom softveri, keď si vytvorí nové aktívum, tak podľa toho, koľko má hrozieb v katalógu služieb, sa vytvorí 50 hrozieb, tak sa vytvorí 50 riadkov pre konkrétne aktívum, pričom začnem si pre jednotlivé hrozby uvažovať. Či tá hrozba je pre mňa relevantná, povedzme pre nejakú cloudovú službu nebudem riešiť požiare, záplavy alebo nejaké vlámanie sa, ale tam budeme riešiť, že či ten dodávateľ je dostatočne spoľahlivý, prípadne, že či tam nehrozí nejaký únik údajov a podobne. To znamená, vyberiem si relevantné hrozby a veľmi efektívnou formou odhadujem zraniteľnosti, súčasnú pravdepodobnosť, súčasnú úroveň dopadu. Viem ísť do väčšieho detailu, kedy si viem ku každému riziku spísať teda, aké konkrétne zraniteľnosti tam sú. Dajú sa vybrať z katalógu, dajú sa popísať aj slovne a výstupom teda je nejaký register rizik, v ktorom si viete pre všetky vaše aktíva tie rizika zoradiť od najvyššieho po najnižšie a zamerať tie svoje zdroje na odstránenie tých najvyšších rizik. Vo vizualizátore, ktorý je v softveri zabudovaný, sa dá prepnúť zobrazenie tej úrovne klasifikácie, alebo teda významnosti aktív opäť na niečo podobné, kde si ale v tých krúžkoch farebných zobrazím, akú maximálnu úroveň rizika som pre to, ktoré aktívum identifikoval alebo odhadol. A opäť, ak povedzme na nejakom serveri som identifikoval, že mám vysoké riziko, to je už jedno z akéhokoľvek dôvodu, a ono podporuje nejakú virtualizáciu, u ktorej som zistil, že je to celku v pohode, že sú nízke rizika, je tam červená tá väzba, to hovorí o tom, že povedzme pri tej virtualizácii by som mal riziko súvisiace s výpadkom nejakých podporujúcich systémov zvýšiť a zamerať sa na svoju pozornosť. Okrem týchto dvoch hlavných agent, samozrejme sú nejaké ďalšie k dispozícii, dashboardy, ktoré vám ukážu, koľko máte aktív v organizácii, respektíve softvery zaevidovaných, že či boli klasifikované, prípadne či tá klasifikácia nie je už nejaká moc stará, viac ako 3 roky a podobne, lebo aj tu potrebujem prehodnocovať, aké boli identifikované rizika, najvyššie, ktoré aktíva majú tie rizika vysoké, viete sa veľmi rýchlo prekliknúť do tabulky, ktorú som pred chvíľkou ukázoval. Z hľadiska reportingu, to je to, čo nám pri tom Exceli trošku chýba, alebo je to tam náročnejšie, poskytujeme nejaké základné reporty buď pre vlastníkov aktív, alebo potom aj pre manažera kybernetickej bezpečnosti, ktorý zase môže vidieť, že priemerná hodnota rizika v roku 2021 bola taká, potom nám to klesalo, lebo sme zavedli nejaké opatrenia, ale teraz to stúpa, lebo ja neviem, máme viac používateľov systému, lebo jednoducho tie analýzy rizik vykonané v roku 2023 a uložené do histórie priniesli riziko, ktoré je na úrovni vyššej a môže operovať, že potrebuje povedzme zvýšiť rozpočet na bezpečnosť. Z hľadiska nejakých doplnkových agent ešte tam vieme zaviesť zoznam predpisov, ktoré potrebujeme dodržiavať v prípade evidovať si bezpečnostné incidenty a zároveň pri tých incidentoch sa snažiť teda aj uviesť, ktoré aktíva boli pri tom incidente dotknuté. Aplikácia je konfigurovateľná na viacerých úrovniach, okrem teda 3 jazykových lokalizácií, ktoré sa môžu používať paralelne, je samozrejme tie kľúčové agendy vychádzajú z číselníkov opatrení a hrozieb. Tie si vieme naviazať, či už pôjdeme na slovenskú vyhlášku 362 o kybernetickej bezpečnosti a opatreniach, alebo na normu ISO 27001, prípadne máme tam zavedené aj české legislatívne predpisy, prípadne aj kombinácie z nich. A z hľadiska osôb, ktoré tento nástroj mali používať, ako som už spomínal, vlastníci aktív, manažer kybernetickej bezpečnosti a taktiež možno aj ten auditor. To je za mňa všetko. Bolo to veľmi stručné predstavenie, viac informácií je potom k dispozícii na našej stránke. Ďakujem.